Čaute. Čaute. Povedáte Marty, že už zomrel. Tak pred... O 14:33. 2.2. Ne, 2.3. 2.3. A naňal sa s policajtmi, bol napitý. A Nabúral. opakoval všetko, čo v mafii. Najprv skúšal A zomrel. A čo robil mafii? No, najprv s Peťanom vypili liter vodky. Myslím tak. No. Potom hrali mafiu a Marty skúšal rýchlosť, potom sa začala naháňačka s policajtmi a narazil do auta. A to skúsil potom na auto, že? No, asi mu šiblo, keď bol opitý a... Tento mu šiblo a... No. Škoda. Bol to dobrý. Bol dobrý. Ja viem presne, kedy zomrel. Čas. Ale to je zaujímavé, lebo ja som nie Čech. Ale to bolo dobrý. My sme sa to na YouTube dozvedeli. Všetci písali sa rip. Ripi. To je datum umrietia. Tak toto asi bude také kratšie, ale ešte nekončíme. To som bola ja. A kto ešte nepoznal Martyho, no tak nech si pozrie video, že? dáme odkaz do popisku videa na jeho kanál. Odkaz na jeho kanál. Čo to vieš? No. To je ľahké. Tam aj Facebook môžete. Môžete chodiť na môj Facebook, ale som vám a nemajú. Alebo dajte Tomáško Ďuriga na Facebook. Jem Kristián Holba. Ja to môžem mať takého chlapa s kľútom, takého pekného, to som ja. Ty so budete odti. Prosím, ukáž. A ja tam mám takého mafiánka. On je celý mafián. Aj jen to podpálil len to cukrárenu. Čo si šíbe? Tam drekli, Tak to náš pápež tu nám v striede hovorili, že Aďov otco podpálil kurník a sme ti po dole behali a horeli. Moja mačka práve chytila aj taká. Boli tam kedy. Sexy. Taká holuba. My sme najdeli. Máš tu nejakú šišku? Spomienka na šišku. Nemám. Ozaj! Môžeme vám predstaviť ďalšieho hostia. Jakého? Cukrík! Ne. Pána MKča. Toto je náš host, pán M. Co to máš udělal? A ještě dole nový hostěl. A pán Kostíko, Kostíky. otvor dvere a taký Jersey. Tomáš, papič bol písný najefektívnejší. Jersey. Nefunguje. Auto by.
9. Tada. A tu je náš nový... Pomoc! Ježiš. Kurník! Áno. A to je náš nový nos. Áno. Pejsek. Ďalší. No No to to je tam. Co tu je tam? Majú Yorkshire a ja mám Yorkshire. Help. No, Ja viem. kurník. Jersey. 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 Hračka. Nemyslej, chuďa. To díšu? Nie, to nie. No poď, prítomačka. Dobre? Jej, nezavážuj. Dobre. Kde si musí ísť na záver. Ty vole. Ona mi vyskočí na kolena. Ona mi vyskočí na kolena. Ona je jumper. Čo pustíš, pesničky? Ne. Čo? Považia. Pohodíme. A musíme na záver urobiť veľký tekut.